Koncom 60. rokov sa v severnej Kalifornii objavil sériový vrah, ktorý si hovoril Zodiak. Nešlo mu len o vraždenie. Zodiak chcel pozornosť. Posielal listy do redakcií novín, v ktorých opisoval svoje zločiny a priložil šifrované správy, ktoré sa pokúšali rozlúštiť amatéri aj experti. Zanechal za sebou minimálne 5 obetí a množstvo otázok. Vyšetrovanie trvalo 10 ročia. Medzi podozrivými bol aj Arthur Lee Allen, ale nikdy nebolo dokázané, že skutočným páchateľom bol práve on. Zodiak sa náhle odmlčal a prípad ostal nevyriešený. Až v roku 2020 prišla skupina amatérskych kryptoanalytikov s riešením jednej zo šifier po viac než 50 rokoch. Aj dnes fascinuje verejnosť. Nie len kvôli brutalite zločinov, ale kvôli tomu, ako manipuloval médiami a zanechal stopu v popkultúre aj kriminalistike.